Začínajú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes krátko po obede o 12. hodine a 12. minúte bolo v Belehrade zemetrasenie. Otrasy zeme sa cítili aj v časti Nový Belehrad. Zatiaľ nie sú známe bližšie informácie, ale s veľkou pravdepodobnosťou ide o dôsledok zemetrasenia, ktoré sa v rovnakom čase stalo v Záhrebe v Chorvátsku so silou 6,3 stupňa Richterovej stupnice. Podľa chorvátskych médií zemetrasenie tam trvalo približne 20 sekúnd s epicentrom 44 kilometrov od hlavného mesta Záhreb. Pritom zomrelo jedno 12-ročné dievča a 20 ľudí bolo zranených, z toho dvaja ťažko. Srbský prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že naša krajina je pripravená poskytnúť Chorvátsku akúkoľvek pomoc, či už technickú, finančnú alebo akúkoľvek inú. Epidemiológ a člen krízového štábu Branislav Tiodorovič dnes vyhlásil, že epidemiologická situácia v Srbsku je naďalej ťažká, aj keď počet novonakazených klesá, ale stále je u nás vysoký počet hospitalizovaných aj tých, ktorí boj s touto chorobou prehrali. Ako host v televízii Prva povedal, že sa tohto roku nebudú organizovať oslavy vítania nového roka, pohostinské a reštauračné objekty môžu byť posledný deň v roku otvorené do 18. hodiny, potraviny do 20. a po novom roku sa pracovný čas opäť predlží do 20. hodiny. Zatiaľ toto nariadenie bude platiť do 11. januára, kedy sa znovu prerokuje prípadné uvoľnenie alebo sprísnenie opatrení. Pre ilustráciu, podľa najnovších údajov, v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 14 987 ľudí, z nich 3136 malo pozitívne výsledky. V Starej Pazove bolo za posledný deň registrovaných 18 nových prípadov. Momentálne je v našej obci 921 pacientov s touto diagnózou. Vláda Srbska schválila dnes ráno nariadenie o udeľovaní dotácií v poľnohospodárstve v roku 2021 v celkovej hodnote okolo 53 miliárd dinárov, čo je približne 470 miliónov eur, vyhlásil minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič. Podľa jeho slov sa dotácie budú udeľovať za rovnakých podmienok ako aj v tomto roku, no zavedú sa aj niektoré nové modely. Výzva pre poľnohospodárov na predkladanie žiadosti bude zverejnená v marci. Investície nebudú chýbať ani v oblasti športu, prízvukoval to prezident Aleksandar Vučić pri kladení základného kameňa mestského štadióna v Zaječari. Najprv navštívil vykonávateľov záverečných prác na rekonštrukcii tamojšej základnej školy a športovej haly, pričom vyjadril očakávanie, že tieto objekty budú veľkým podnetom na rozvoj futbalu v tomto meste. Zaječarský štadión s kapacitou 8000 miest, ktorý je vystavený podľa najsúčasnejších štandardov Európskej futbalovej únie, bude domovom pre futbalistov celého východného Srbska, uzavrel Vučić. Centrum ministerstva obrany Sriemska Mitrovica oznamuje záujemcom mužského aj ženského pohlavia, že je otvorené verejné výberové konanie na prijatie kandidátov do dobrovoľnej vojenskej služby a tiež aj kandidátov do kurzu záložných dôstojníkov srbskej armády. Právo prihlásiť sa majú občania Srbska vo veku od 19 do 30 rokov, ktorí spĺňajú všetky podmienky a tie sú uvedené na internetovej stránke ministerstva obrany www.mod.gov.rs alebo sú zverejnené v Centre ministerstva obrany v Sriemskej Mitrovici. Záujemcovia zo Starej Pazovy môžu prihlášky podať priamo v Pazove na ulici Čirila a Metodia číslo 18, kancelária 20 až 22. Otvorené je počas pracovných dní od 7.30 do 15.30. Odslúženie vojenskej základnej služby je jednou zo základných podmienok, ak sa niekto chce zamestnať v jednotkách srbskej armády ako profesionálny vojak. Už vyše 20 rokov sa vo Vojvodine koná festival populárnej hudby pre deti s názvom Letí, pieseň letí. Kvôli koronavírusu sa tohto roku nemohol festival zorganizovať podľa tradičného scenára, no festival sa realizuje online, začal 26. decembra a ešte stále prebieha na internete hlasovanie. Otvorené je do 30. decembra do 18. hodiny. Tohto roku súťaží 13 detských spevákov, pochádzajú z Padiny, Bieleho Blata, Selenče, Kovačica a Báčského Petrovca. Okrem odbornej poroty môžu hlasovať všetci ostatní, a to tým, že dajú najlepšej piesni svoj like. Skladby a bližšie informácie si môžete pozrieť na stránke kultura.kovačica.rs a tiež na facebookovom profile Letí pieseň letí. Tohto roku ide o 22. ročník festivalu a podporila ho Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí.
Kvôli aktuálnej pandémii koronavírusu všetky programy sa prispôsobujú situácii a tak to bolo aj so štedrovečerným a vianočným programom v Slovenskom evanjelickom kostole v Starej Pazove. Štedrovečerné služby sa nekonali a tak ani skupina malých divadelníkov, ktorá pripravila náboženskú hru, nemohla ju odpremierovať pred plným kostolom veriacich, ako to bývalo v predošlých rokoch. Predstavenie predsa len odohrali, a to aspoň pre svojich rodičov v priestoroch evanjelickej fary. Zázračné svetlo je názov náboženskej hry pre deti, ktorú premiérne predviedli v miestnostiach Novej slovenskej fary v Starej Pazove. Nie je to poprvýkrát, že sa režisér Miroslav Benka ujal práce s najmladšími v ústretí vianočným sviatkom, pričom deti mali pôžitok z tvorivých chvíľ a zdolali to. Moja postava je zlá, pretože toho chlapca chcela kameňovať aj tak. Aj zaujímavé mi bolo to. Moja postava bola juveliera, ktorý bol zlý človek, ktorý bol veľmi prefikaný. Aj všetkých tak ľudí nadmudroval. Ja som mal charakter ako dobré dieťa. Sám som bol smutný. A keď som stratil vieru, Pán Boh mi ju dal znovu a som počal veriť zase. Moja postava bola dobrá, pretože som jediný povedal skutočnú hodnotu toho kameňa a som ho nakoniec aj kúpil. Okrem štyroch hlavných postáv boli tam aj dve vedlejšie. Režisér hovorí, že mal pri tomto dobrú spoluprácu so Sávom Ďurdevičom, profesorom srbčiny, a tentokrát spracoval výber svojich textov dotýkajúcich sa biblickej a biblicko-filozofickej tematiky. Keď stratíme vieru, nádej, dostať sa, ísť lepšie k životu, ísť za svojim cieľom a tak ďalej, tak ďalej. Proste to mi bola nejaká idea a myslel som si, že toto hádam najlepšie cez to najmladšie dieťa. Všetci sme však boli aj mladí, aj malí, aj tračili sme vieru, aj tak ďalej, tak ďalej. A má osobitnú, by som povedal, dramatiku, aj súcit máme, keď máme toho malého chlapčeka, a ktorý z úst toho dieťaťa počujete, že potrebuje pomoc k tej výchove a aby sa dostal k svojmu cieľu. Bez ohľadu na okolnosti a protiepidemické opatrenia, hra sa vydarila na radosť všetkých aktérov. Bolo im zaujímavo a je za nimi nová skúsenosť s novými vedomosťami a spoznaním, že sa nikdy netreba vzdávať, ale vytrvalo kráčať k svojmu cieľu, aj keď sú k nemu často veľké prekážky. Vždy jestvuje nádej a svetlo. Knižnica Dosité Obradoviťa v Starej Pazove oznamuje čitateľom, že od včera 28. decembra opäť majú pre svojich členov dvere otvorené v predloženom pracovnom čase, a to od 7. do 19. hodiny, no naďalej nie je možné vchádzať do priestorov čitárne medzi police s knihami. Všetko sa vybavuje pri pulte pri vstupe. Knihy sa môžu predlžovať, rezervovať alebo objednávať v Starej Pazove na telefónnom čísle 022 310 440 alebo mailom biblido@ptt.rs a v Novej Pazove buď cez mail nbniegoš@open.telekom.rs alebo na čísle 022 323 875 alebo 323 204. Knižnica bude zatvorená 1. a 2. januára a pracovníci knižnice želajú všetkým čitateľom príjemné prežitie novoročných sviatkov. Meteorológovia hlásia zmenu počasia. Dnes bolo príjemne slnečno, zajtra dážď. Podľa odborníkov na počasie zajtra do obeda by malo byť zamračené a po obede sa spustí dážď, ktorý potrvá až do večera. Na teplomery hodnoty od 6 do 10 stupňov a silnejší vietor po obede zoslabne a bude mať premenlivý smer. Budeme aj blahoželať kmeninám. Dnes je v kalendári meno Jonatán, zajtra Dávid. Páni, všetko najlepšie. Všetkým vám ďakujeme za priazeň a želáme príjemný zvyšok dňa.